utekajúce žienia, tvrdohlavá celá ona. V poslednej lavici sedáva, malým pivom nazývať sa necháva. Čierne vlasy, modré očká, to je naša modeločka. Party lady ona je, to jej nikto nezapie. Španiela by ona chcela, za muža a za manžela. Každému vždy pomôže. Človek s veľkým srdcom je, každému vždy pomôže. Autíčka sú jej veľké hobby, má ich rada od prírody. Upíry jej začali a už hneď je požiali. Spomienok vždy máme veľa, veď sme predsa super trieda. Kundrátik náš veselý, potešiť sme ťa chceli, nech ti úsmev tváričku oplýva, statočnosť a sila nech v tebe prebýva. Týmto ťa chceme povzbudiť, rozveseliť. Ukázať ti, že tu nie si sama. Už si na polceste, ale teraz príde to najkrajšie. Musíš si veriť a neprestávať bojovať, lebo my ťa už čakáme v škole. Milá Kánička, a ja sa ti chcem prihovoriť za všetkých, ktorí tu vlastne pred tebou stojíme. Chcem, aby si vedela, že máš super spolužiakov, ktorí za tebou stoja a chcem ti povedať, že naozaj ťa všetci skoro čakajú v škole.